slnko v temnotách, ktoré nezhaslo. Vo chvíľach utrpenia, pri mučení v bani bol solou, ktorá chutí a premáha zlo. K duchovnej službe Bohom povolaný bol misionár, pravdy duša čistá. Od detstva si to v srdci zaumienil, že chce byť kňazom a tiež lazarista. Neprestal o tom snívať ani vo väzení. Nech sa náš život k iným premostí a podľa vzoru Janka Havlíka pre vernosť Bohu mučeníka vernosti chceme sa aj my nebies dotýkať. Nech sa náš život k Bohu obráti a pod ochranou nebeskej mami chceme byť ako Janko Havlík bohatý k misii Božej lásky povolaný. K misii Božej lásky povolaný. K misii Božej lásky povolaný. Hlasom, ktorý šíril Božie slovo, no nemusela pritom zaznieť ani veta. Tak ako najsvetejšie srdce Ježišovo dával seba, túžil byť duša sveta. Bol nádej ľuďom, odvaha, čo strach rúca, nepriazni sveta nastavuje druhé líce. Oddaný Bohu po posledný úder srdca, keď k nemu odišiel sám a od popolnice. Nech sa náš život k iným premostí a podľa vzoru Janka Havlíka pre vernosť Bohu mučeníka vernosti chceme sa aj my nebies dotýkať. Nech sa náš život k Bohu obráti a pod ochranou nebeskej mami chceme byť ako Janko Havlík bohatý k misii Božej lásky povolaný. Si Božej lásky povolaný. My si Božej lásky povolaný. Nech sa náš život k iným premostí a podľa vzoru Janka Havlíka pre vernosť Bohu mučeníka vernosti chceme sa aj my nebies dotýkať. Nech sa náš život Bohu obráti a pod ochranou nebeskej mami chceme byť ako Janko Havlík bohatý k misii Božej lásky povolaný. K misii Božej lásky povolaný. K misii Božej lásky povolaný. Jan Havlík, di una famiglia ordinaria, modesta, ma che ha avuto dei rapporti con la famiglia vincenziana già abbastanza presto. Janko žil v období neslobody a náboženského útlaku. Pre svoje presvedčenie a rozhodnutie stať sa kňazom bol prenasledovaný, mučený a väznený. Je to člověk, který se pokouší ve velmi náročných situacích lágru v Jáchymově působit misíně. Jako sám hovorí, keď sa nemohol slúžiť Pánu Bohu pri oltári, tak musím naozaj slúžiť teda na tom mieste, kde som teda vo väznici. Znášal enormné utrpenie vyšetrovacej väzby, potom tej už teda toho rozhodnutia, odsúdenia. In una causa di beatificazione sul martirio serve dimostrare il fatto della morte del martire. Boli na ňom vidno fyzické dôsledky trýznenia, na druhej strane psychicky bol úplne v poriadku a naopak posilňoval ostatných väzňov.
may this example of Jan Haulik, our dear confrère, encourage new young persons to say yes, to respond positively to the call.